Chceš si natočiť animovaný film? Vyskúšaj odbor Animovaná tvorba. Získaš prax v programoch ako sú Photoshop, Illustrator, Premiere, 3D Max. Chceš vystavovať v budúcnosti svoje obrazy v galérii? Tak sa prihlás na odbor Propagačné výtvarníctvo. Budeš si môcť vyskúšať rôzne maliarské techniky, ako napríklad suchý pastel alebo olejomalbu. Lezú ti už reklamy na nervy? Máš chuť to zmeniť? Prihlás sa na odbor Propagačná grafika. Tu sa naučíš, ako používať programy Photoshop, Illustrator a mnohé ďalšie.